Serová vrchovina patrí ku geologicky najzaujímavejším a najpestrejším pohoriam na území Slovenska. Právom si vyslúžila aj vlastný geopark. Napriek tomu, že je to územie našich najmladších sopiek, vďaka jeho vyklenutiu sa vysoké strmé kopce v ňom vytvorili v Pieskovcoch. Tak výrazné, že v stredoveku na nich vraj vybudovali strážne veže a obranné pevnosti Biriňvár, Mihályvár a Pogáňvár. Dnes s nimi vedie štátna hranica a na území nikoho je ťažké nájsť stopy po pradávnych stavbách. Zvedavosť však nedala a tak sme tam vyrazili. Trasu začíname pri vodnej nádrži Hostice, ale hneď v úvode nás veľmi potešila bohato zarodená moruša, čiže drevená jahoda. Vodná nádrž na Mačacom potoku je od novembra 2019 vypustená kvôli oprave betónových objektov. Daždivé obdobie sa postaralo o predčasné napĺňanie. Závady na združenom funkčnom objekte a bezpečnostnom prepade sú už odstránené a do konca roka by tento populárny rybník mal byť opäť plne funkčný. Hostická kotlina tu plynulo prechádza do Rimavskej kotliny. Smerujeme do studenej doliny. Voňavá medonosná glejovka americká je najčastejšou inváznou rastlinou Chákao cerová vrchovina, a na bývalých pasienkoch a mulčovaných lúkach sa ju ochranári snažia eliminovať, ako sa dá. Z doliny sme vybehli na svah prírodnej pamiatke Jalovské vrstvy. Od roku 1988 sa tu chráni hodnotný prirodzený geologický odkryv pieskovcového súboru cerovej vrchoviny. Rastie tu chránená kukučka vencová. Pieskovec. Súbor pieskovcov tvoria pomerne tenké vrstvy usadeniny, ktoré majú rôznorodú odolnosť proti zvetrávaniu. Chránené územie má rozlohu 1,7 hektára. Náznak pieskovcovej gule.
územie Cerovej vrchoviny bolo pred 28 až 20 miliónmi rokov zaliaté zálivom mora Paratetis. V závere tohto obdobia bol na týchto miestach okraj plitkého mora a vrstvy pieskovcov vznikli následkom vzdúvania hladiny v príbrežnej zóne. V pieskovcoch s veľkým šikmým zvrstvením, koritovitými rozmyvmi a šmulhami drobných zlepencov boli aj nálezy žraločích zubov a úlomkov lastúrnikov. V závere lokality sú odhalené pomerne vysoké útesy. Super. Pre jalovské vrstvy sú charakteristické šikmo zvrstvené pevné lavice. Jalovské vrstvy sú súčasťou posledných usadenín ustupujúceho mora nazvaných Piľakovské súvrstvie, ktoré s hrúbkou okolo 250 metrov tvoria základnú stavebnú jednotku Cerovej vrchoviny. Aj studená dolina má na dne nepriepustné vrstvy a vytvorili sa tu cenné mokrade. Pokračujeme hore dolinou. Čaká nás strmý výstup na pieskovcový hrebeň so štátnou hranicou. Chránená kukučka Vencová nás sprevádza aj tu. Hranicou vedie maďarská turistická trasa Nord Green. Na návrší Barat Fő na maďarskej strane sa skrýva betónová veža. Niektorí ju mylne pokladajú za výhľadovú vežu, v skutočnosti stojí nad významným triangulačným bodom. Tie sa kedysi zviditeľňovali drevenými pyramídami. V Maďarsku sa od 70. rokov nad základnými geodetickými bodmi vybudovala vyše stovka takýchto železobetónových meracích veží. Na hranici je podobná už len na ortáši.
Turisti ich radi zamieňajú za rozhľadne, pretože sú dostupné po železných rebríkoch. Každá má jednotný priemer 3,5 metra. Ako si narásla, voláko. Táto veža má výšku 20 metrov. Áno. To nie. Ale kýve. Kýve sa? Jej výkyv je značný. A my sprostí, čo? Ešte trošku, ale to vám bude iba hlavne vidno, že za nás. Aj kukla tak kniže. Je to výhoda. Tam tu dedina. Za dobrej viditeľnosti vraj vidieť Tokajské vrchy, Bukovské vrchy i Matru. Na geodetickú vežu by sa vraj nemalo vystupovať, ale my maďarským textom nerozumieme, a keď tam majú aj kešku, zákaz poškodovať. Vraciame sa na hraničnú čiaru, na ktorej trasu lepšie ako turistické značky označujú hraničné kamene. Ako vrch Biriň je na našich mapách označená kóta 395 západne od hranice. Keď sme na celom dlhom hrebení po nejakých opevneniach nenašli ani stopy, vrátili sme sa na štátnu hranicu. Hranicu križuje lesná cesta, ktorá kedysi voľne spájala obce Drňa a Hangoň. Hríbová nádielka dnešnej turistiky tu dosahuje vrchol. Srní vrch. Za ním je už trojica hradných vrchov. Aj prvý z vrchov označujú ako Biriň, čo značne metie. Podľa listiny z roku 1297 tu bol vraj hrad Beren, ale nič iné sa o ňom nevie a nie tu po ňom ani stopy. Podľa literárnych prameňov sa v 16. storočí na mieste Biriňvár spomína zaniknutý kláštor či pustovňa Pavlínov, ale nakoniec to mohlo byť na úplne inom mieste. Stopy po opevnení naopak jasne vidieť na susednom vrchu s názvom Michalov hrad. Strmý svah pretína trojica priekop s válmi. Vrchol je zarovnaný, upravený na nádvorie
a v tráve vidieť aj pôdory z veľkej budovy. Nájdená sonda hradby neodhaľuje, za to strmý svah predstavu nedobytného hradného vrchu spĺňa dokonale. Posledný vrch, zvaný Pohanský hrad, aj historici spájajú skôr s predkresťanským obdobím, čomu nasvedčujú nálezy z doby bronzovej. Trom hradom vedľa seba chýba aj tzv. Vojenská logika a obidva krajné vrchy mali skôr len kultovú funkciu. Pri zostupe do chrámca sme chceli nazrieť i do rezervácie Vinohrady, ale chránený ľan chlpatý hladkastý sa rozťahoval až do Vlčej doliny, takže to nebolo potrebné. Našťastie, pretože dolina bola neskonale dlhá a čas do vyhliadnutého autobusu sa neúprosne blížil. Hrady sklamali, ale bolo to pekné inak.